neviem sa do väznice dovolať. Búrka musela prerušiť vedenie. Čo teraz? Tak budem to musieť ísť oznámiť babke, aby vedeli, na čom sú. Nie, nie, nemôžeš ísť sama v tomto počasí. No, vidíš, už sú tu. Pôjdete spolu. Pochválený buď Ježiš Kristus, teda dobrý večer. Otec Bohuš, vy ste prišli ako na zavolanie. Ja sa musím vyspovedať, ja som spáchala ťažký hriech. No, ale to asi nebude možné, ja už... Nie, prosím vás, bude to len chvíľočka. Ja som prekliala jednu osobu. Mami, prosím ťa, netrep. Ale iba si trochu zanadávala a sudkyňu trafil blesk, ale mama na to naozaj nemôže. Čože? A tá sudkyňa je v poriadku, je v nemocnici? Horšie. O Bože, ale čo? Ale teraz čo bude s Ivankou a so Zorkou? Tak otec a Lidka išli zistiť, či by sa dalo dostať k peniazom, ktoré sme dali sudkyni a že či ich už má polícia. No. A ak má? Tak potom máme obrovský problém. Akurát som chcela ísť za babkou a za Ivanou. Petra, pri všetkej úcte, ale teba asi takto do väzenia nepustia. Ja možno ešte áno. A vy by ste tam išli? Ja vás spokojne aj odveziem. Najlepšie bude, keď ostaneš pri mamičke. Áno, tu máte asi pravdu. Dobre, idem. Idem, aby som to ešte stihol. Otec Bohuš, Ivanka sa iste veľmi poteší, keď vás uvidí. Prosím vás, pozdravujte ju od nás a povedzte, že nás to strašne mrzí. To sa mi iba zdalo, alebo... Nie, nezdalo. Nemal kolár.